Ty vyzeráš pomerne zachovalo. A si sa vyspal? No. Nebo taký vysratý, počúvaj. Nie som, len od včera teplotujem. Na to sa vykašľaš tiež. Odvahu. Čo nám zaspievaš? Mandy. Chcem počuť taký výkon, ako keď si prišiel prvýkrát s gitarou a spieval si Georgia prepituje Michaela. Čakáme na to. Tak poď. Ešte neposielaj preč. Čo sa stalo? Kde si nechal talent? Na hoteli. Počúvaj, ešte raz toto povedeš teraz. Ak nevieš text, tak si vymýšľaj slova bla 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 hociaké, tak jak všetci my spievame, keď si spievame doma anglicky a snažíme sa spievať anglicky, na to sa vykašli na ten papierik. Vymýšľaj si slova hociaké a chcem vidieť istotu. Chcem vidieť od prvého tónu, že si jasne, že vieš, kde si. Poďme. I remember all my life, raining down in golden nights, shadow of a man, a face to the window. Ďakujeme. Ďakujeme. Keď začal spiať verziu, to bolo nádherné. Ja, no, že... Lebo dostal istotu. Nebal sa. Potom sa zase zesral v tom refréne. To mi je úplne jasné. To je evidentný handicap teraz. On nie je posratý. On je posratý. Ja viem, že toho George Michael zaspieval super. No neskutočne. To vo mne ešte teraz doznieva. Ako... Tam by som to... Ja... Ja by som veľmi sa prihováral za tohto človeka. Fakt? Mhm. Dáš mu šancu? Mhm. Ale tak ja si myslím, že teda... Myslím, že keď dostane istotu, ty akože na výrazie neblázni. Jako... Ne. Určite ste si všimli, že porota v tomto kole spevákom nič konkrétne po ich výkone nehovorí. Skúsime si to. Paľo, čo by si povedal tomu spevákovi pred chvíľou? Čo? No a práve na základe tých nevyslovených hodnotení zoradí porota všetkých spevákov do troch skupín. Jedna skupina postupuje, druhá skupina nepostupuje a tretia je v takej kategórii možno. Dôležité je, že žiadny zo spevákov nevie, aký osud čaká práve tú skupinu, v ktorej sa on nachádza. Takže nevie, či je postupujúci, nepostupujúci, alebo či je v kategórii možno a tá má ešte šancu na reparát. Takže ak si myslíte, že sme ich doteraz málo trápili... Tie najväčšie nervy ešte len prídu. Čo vy tu? My sme nemali brep.